Ahojte, tu sa vám chcel ukázať, ako funguje pohon rozdeľovača. Takže na váčke je ozúbenie, ktoré zapadá do ozúbenia na rozdeľovači. A keď sa kúknete, tak dole je pohon olejového čerpadla. Takže ak si založíme rozdeľovač do tohto bloku, kde som dočasne založil váčku a skúsime ním pootočiť, tak vidíte vlastne, že sa váčka pohybuje. Akurát v reálnom motore to funguje naopak, že váčka poháňa rozdeľovač. Takže keď ho zakladáme a zapadá to do týchto zubov, tak sa nám snaží vlastne palec pohnúť. Takže my predtým, ako ho umiestnime, ho musíme dať do určitej predpolohy, aby po zasunutí vlastne skončil na takom mieste, ako potrebujeme. A to je typicky, že ukazuje vlastne k prvému valcu. To je klasické založenie rozdeľovača, pretože teraz, ak založíte kryt, tak vlastne na tomto kontakte máte prvý valec a potom idete v smere hodinových ručičiek podľa poradia zapaľovania. Toto je Chevrolet, takže v smere. Ako môžete vidieť, na tomto rozdeľovači je modul, ktorý sa stará o zapaľovanie. A potom, ak sa mu trochu pozrieme pod sukňu, pod palec, tak je tam, tak toto je ešte podtlakový kanister. A tu nám máme reluktor, také tie zúbky, ktoré vidíte, a magnetický pick-up alebo halová sonda. Toto vlastne iniciuje vznik iskry.